Emky sa idem opýtať na názor na Goldov, lebo Goldov je čisto ženská vôňa, taká majestátna a má v sebe ambru, pačuli, vzácny oud, šporičku a ruže. Takže Emka, zaujíma ma tvoj mladícky pohľad na túto vôňu. Taky som ešte nikdy necítila. Cítim tam trošku santové drievko, možno. Je taká svieža, nie je moc ťažká. Ďakujem pekne, takže Stanko nemá pravdu, kúpila by si ju, Emka, ty ako mladá. No a ešte k tejto vôni je presne taká istá vôňa a to je krém na ruky a je to taká zamatovo púdrová, má takýto zatvárateľný vrchnáčik a zahydratuje tvoje ruky a to je jeho, ako keby, ja ho volám, že verný spoločník a vidíš, nechá ti takýto zamatovo púdrový pohľad. Naozaj to voňavka. Áno. Wow. Takže Goldov, deťačiky moje, nie je len pre nás bez veku, ako Stano povedal. Počuli ste názor úplne najmladšej generácie. Emka, a ešte ti chcem dať jeden parfém vyskúšať. Ten parfém sa volá #One. A tento #One je vôňa aj pre mužov, aj pre ženy. A tento #One má v sebe takú zvláštnu ingredienciu a to je jantár, ale sú tam aj ruže, samozrejme ten vzácny oud. A to ti dám na druhú ruku a som zvedavá, že čo mi povieš na túto vôňu. Ja ju volám vôňu, že je to ľahko zhytia. To voňa ako nejaké cukry. Vidíš? Začína pršať? Wow. Ten jantár je zvláštny a v kombinácii s tými ružami. Krásne, naozaj, ako v nejakom cukrikovom obchode. Ďakujeme ti, Emka. Ja ďakujem.